Po roku sme si v Holíči znova uctili pamiatku a pripomenuli tých, ktorí nás navždy opustili. Na mestskom cintoríne sa 31. októbra uskutočnilo tradičné spomienkové podujatie. V jeho úvode predstavitelia mesta zavesili veniec na hlavný kríž, pri ktorom sa ako každoročne pietný akt konal. Budeme vyvolaní po mene a bude nás tam veľa. Podkladáme krídla zlomené ku nohám Stvoriteľa. A bude mu chcieť každý predložiť to svoje malé solo, to nasnívané, čo len chcelo byť i to, čo ozaj bolo. Úcta k životu, k ľuďom, zanechajúcim po sebe hlbokú stopu spomienok, vyjadrili vo svojich príhovoroch primátor i páter Matúš z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Keď niekto zomrie, povieme, odišiel na druhý svet. Povieme, išiel k Pánu Bohu, odišiel na večnosť. Prešiel na druhú stranu. A skutočne počas týchto dní, počas týchto dušičkových dní vytvárame mosty medzi tým svetom našim, svetom nás ľudí, žijúcich, pracujúcich, tvoriacich, s tým svetom tých ľudí, ktorí nás odišli, ktorí od nás odišli na večnosť. Nie je to betónový, železný most, ale duchovný most. Je to most spomienok, most vďaky, most lásky. Milovať znamená nosiť duši. A v tento deň si vždy spomenieme so väčšou intenzitou na tých, ktorí už medzi nami nie sú. Na tých, ktorí zdieľali naše príbytky, naše domovy, našu komunitu, ktorí sa starali o svoje rodiny, pracovali v prospech všetkých, budovali naše mesto. Pamiatku svojich najbližších si spolu s predstaviteľmi mesta i poslancami mestského zastupiteľstva prišli pripomenúť aj príbuzní nedávno zosnulých. Marta Kováčiková, Olga Hyžová, Juraj Černek, Jan Irša, Sára Gruliová, Peter Vlček, Viktor Nejedlík, Anna Hésková, Tomáš Malík, Školastika Ochotská. Prečítané mená týchto 10 zosnulých, ako aj ďalších 90 našich holíckych spoluobčanov, oživili spomienky na tých, ktorí nás v uplynulých 12 mesiacoch navždy opustili. Ich pamiatku si prítomní na záver uctili spoločnou modlitbou a zapálením sviece.